Viete, jedna vec je čítať Bibliu, druhá vec je rozumieť a správne vykladať Bibliu. V dnešnej dobe je kopec kresťanských denominácií spoločenstiev, všetci veria napríklad v Ježiša Krista, ale potom sú niektoré veci, ktoré tieto cirkvi líšia a preto sú to rôzne cirkvi, preto nepatria pod jednu cirkev a preto dnes si povieme o tom, ako správne vykladať Bibliu. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Viete, je veľmi jednoduché vyučovať Bibliu. Človek si prečíta jeden verš, domýšľa si, čo to znamená a už to bude všetkým hovoriť. Avšak môže sa veľmi ľahko stať, že tá osoba zle pochopí daný verš a tým pádom začne vyučovať blúdy ostatných ľudí. A to je už dosť nebezpečné. A daná osoba môže povedať: "Áno, ale ja to citujem z Biblie a Biblia je pravda." Áno, ale ak to budeš zle chápať, tak budeš zle vyučovať Božie slovo. A toto sa deje v dnešnej dobe. Máme toľko rôznych odbočiek od kresťanstva alebo smerov kresťanských, že jeden človek naozaj sa môže cítiť v chaose. Ja sama, keď som sa znovu zrodila a prišla som k tomu, aká tá kresťanská cesta je široká, koľko je tých rôznych denominácií, kresťanov a názorov, že som sa na začiatku naozaj cítila trošku stratene. Avšak postupom času som začala chápať tomu, ako študovať Božie slovo a to mi veľmi pomohlo k tomu, aby som potom dokázala rozlišovať jednotlivé vyučovania alebo povedzme aj rovno celé cirkvi či denominácie. Dnes si preto povieme návod, ako správne vykladať Bibliu. Tento návod je všeobecný, netýka sa žiadnych konkrétnych biblických veršov. Týka sa toho, ako my máme pristupovať k vykladaniu Božieho slova, ako máme rozumieť biblickým veršom, aby sme ich potom neprekrucovali a neverili tak klamstvu. My vieme o tom, že Biblia je Božie slovo, ktoré je živé, účinné a je užitočné na učenie, karhanie, aby sme mohli dorastať do duchovnej dospelosti. A teda, ak dobre budeme chápať Bibliu, tak budeme duchovne napredovať. Ak ju zle budeme chápať, tak pôjdeme zlým smerom. Dokonca aj apoštol povedal o apoštolovi Pavlovi, že jeho listy sú také ťažké a neučení ľudia ich častokrát prekrúcajú na vlastnú záhubu. Čiže musíme si na to dať veľký pozor. Takisto tu majú byť učitelia so šteklivými ušami, respektíve ktorí budú štekliť ľuďom uši a budú vyučovať to, čo sa im bude páčiť a teda budú si vykladať Bibliu po svojom. No a teda poďme rovno teda k tomu, ako správne vykladať Bibliu, pretože to vôbec nie je ťažké. Je v tom nejaký systém, je v tom nejaká schéma, ktorú keď pochopíte, začnete aplikovať, budete vedieť, na čom ste. Teraz vám poviem prvú vec, na ktorej väčšina ľudí pohorí, alebo respektíve častokrát je kameňom úrazu. Je, že sa človek neriadi Bibliou, ale riadi sa niečím iným. Riadi sa svojim pocitom. Riadi sa svojou myšlienkou, myslí si, že dostal slovo od Pána, toto povedal kazateľ, toto povedal kňaz, toto povedal ten. Alebo sa riadi tým, že mal svoju skúsenosť a teda na základe skúsenosti si vyvodil, že to tak je, alebo to tak nie je. A chcem vám povedať, že všetky tieto veci, čo som zmienila, môžu byť fajn, ale ak to není podložené v Biblii, tak sorry, ale pravdepodobne ide o blúd a o ľudskú náuku. A toto je najväčší problém dnes, že človek si prečíta verš, ani mu nechápe, tak to nechá tak a potom sa mu niečo deje a tak má nejakú skúsenosť a tú skúsenosť ako keby sa snaží vidieť v tom verši. Alebo skrátka číta Bibliu s okuliármi, s filtrom svojej skúsenosti, čiže to, čo som zažila, chcem to pochopiť a teda hľadám to v Biblii a keď to nájdem, som šťastná. Môže to byť fajn, ale môže to byť aj veľmi, veľmi zvodné, lebo takto človek práve urobí to, že si Bibliu naformátuje podľa toho, čo potrebuje alebo chce vidieť. My to musíme robiť naopak. Najprv potrebujeme zobrať Božie slovo a Božie slovo by malo posudzovať a rozsudzovať naše skúsenosti, naše vedomosti, čokoľvek, čo máme, Biblia má posudzovať. A nie my sa snažíme pochopiť naše skúsenosti, naše vedomosti cez Bibliu. To je úplne opačne a teda ak toto robíte, tak potrebujete si začať uvedomovať jednotlivé oblasti, kde to robíte. Najčastejšie to ľudia robia v oblasti zdravia alebo v oblasti Božej milosti. To vidím, že to sú také dve najčastejšie sféry, kde ľudia to prekrúcajú. A preto vás prosím, aby ste v prvom rade stáli na Božom slove a z toho hľadiska súdili všetko ostatné, nie naopak. Druhú vec, ktorú potrebujete robiť, ak chcete poznať
kde je pravda, čo je pravda, je, že svedectvo má byť založené aspoň na dvoch svedkoch. Čo to znamená? To znamená, že keď čítaš Bibliu a nájdeš tam jeden verš, ktorý ti dáva veľký význam a zmysel a už by si o ňom chcel vyučovať, tak mal by si nájsť nejaký verš, ktorý podporuje ten daný verš. Ak je iba jeden verš sám o sebe a žiaden iný verš ho nepodporuje v Biblii, tak nemôžeš z neho robiť doktrínu, pretože ten verš pravdepodobne určite je vybraný mimo kontext. A teda vyučoval by si verš, ktorý nie je správne aplikovaný tým svojim vyučovaním. Dám taký príklad. V Biblii je jeden taký verš, ktorý hovorí o tom, že žena bude spasená rodením detí. Je tam taký verš. A teraz sa zamyslíme nad tým, že či budeme robiť o tom kázne. Pretože je tisíc iných veršov, ktorý hovorí o tom, že nie sme spasení skutkami, ale sme spasení vierou v Ježiša. Nehovorí sa tam o nejakej rodovej línii alebo nejakých rodoch, že muž je spasený, žena nie je, alebo naopak. A teda, keby ste teda napríklad tento verš zobrali takto, mimo kontext, jeden jediný, kde inde v Biblii taký verš nie je, a začali na ňom vyučovanie nejaké stavať, tak potom by to bola blúdna doktrína, ktorá by išla úplne proti tomu, čo hlása evanjelium, čo hlása Božia milosť, že sme spasení vierou a nie nejakými skutkami a nie to ešte rodením detí. Niektorí ľudia veria, že musia robiť dobré skutky, aby šli do neba. A teda to tiež nie je úplne správny pohľad. Čiže dvaja alebo viacerí svedkové nájsť aspoň jeden, dva, tri verše. Napríklad, jeho ranami sme boli uzdravení, hovorí Petrov list. Jeho ranami budete uzdravení, hovorí Izajáš. Potom v evanjeliách sa píše o tom, ako Pán Ježiš Kristus vyniesol naše hriechy na drevo a ako vlastne zaplatil za naše uzdravenie. A keď teda tri verše takéto dáte dokopy a dáte doktrínu, že Božia vôľa je uzdravenie, lebo Pán Ježiš Kristus už za to zaplatil, tak to je správne, lebo to máte podporené aspoň dvoma svedkami. A teda vedzte, vždy majte viacero svedkov, ak chcete niečo vyučovať a ak niekto niečo vyučuje, mal by to vedieť podporiť minimálne dvoma biblickými veršami. Tretí bod som už v podstate povedala, a ním je kontext. Nemôžeme si zobrať jeden verš mimo kontext a ho vyučovať. Napríklad ten verš spomínaný ohľadom tej ženy, ktorá bude spasená rodením detí. Dávam taký iný verš, ktorý častokrát sa cituje na veľkých kázniach, znie to pobožne a úžasne, ale je to mimo kontext. Ľudské myšlienky nie sú Božie myšlienky, Božie cesty nie sú ľudské cesty, hovorí Hospodin. Toto sa niekedy naozaj vyučuje. Poznáte tento verš a s ním súhlasíte, že sa to týka vás, a ste znovuzrodení kresťania, tak si naštudujte ten verš a pozrite si, čo je pod tým. Hovorí Hospodin bezbožným. A teda, ak si znovuzrodený a tento verš cituješ, deklaruješ, že to hovorí Pán Boh tebe, tak si mimo. Pretože tento verš hovorí Boh nespaseným, ktorí majú Boha, tak povedia z naháku, je mu to jedno takému človeku, či robí niečo, čo sa páči Bohu, či nepáči a ide len podľa svojich žiadostivostí. A tento človek áno, nemá Božie myšlienky a nemá Božie cesty. Ale ak si kresťan, mal by si pracovať na tom, aby tvoje myšlienky vždy boli Božie a tvoje cesty vždy Božie. Možno niekedy to tak nie je, ale tá cesta kresťanstva spočíva v tom, že sa dáš na tú cestu. A teda to je tretí bod, musíš brať kontext celý. Prečítaj si verše predtým, verše potom. Až potom rozmýšľaj, či budeš ten verš recitovať alebo nie. Štvrtý bod je veľmi dôležitý, pretože niektorí ľudia, hlavne neveriaci, hovoria o tom, že Biblia si protirečí. Pravda je taká, že Božie slovo si nikdy neprotirečí, ale keď človek nechápe Bibliu, tak áno, môže sa mu tak zdať. Dám taký príklad. Pán Ježiš Kristus povedal dva hlavné prikázania, druhé znie, budeš milovať blížneho svojho ako seba samého. A teda sa tu hovorí o láske. A potom Pán Ježiš Kristus v jednom evanjeliu povedal, kto nemá v nenávisti otca, matku, syna, dceru, dieťa, nie je ma hoden. A teda Ježiš hovorí o nenávisti k človeku. O nenávisti k všetkým ľuďom v podstate. A hovorí o tom, že taký človek ho nie je hoden. A teda protirečí si Pán Ježiš, protirečí si Biblia, alebo treba sa nad tým zamyslieť a pochopiť, čo Pán Ježiš chcel povedať. Chcel povedať toľko, že máš najprv milovať Pána Boha na prvom mieste, až potom ostatných ľudí. Ak to máš naopak, tak potom to tak není. A my vieme, že dva prikázania sú. Prvé je milovať Boha, druhé je milovať ľudí. Nie naopak. Čiže Pán Ježiš Kristus si tu neprotirečí. Ale teda, keď človek sa nad tým nezamyslí, ako to je myslené, môže si myslieť, že si Biblia protirečí. Čo teda nie je pravda.
Piatý bod je taký najviac možno náročný pre niekoho, lebo je kvázi najviac duchovný, mysteriózny, ale keď ho zažijete, tak viete, že viete. A to je piatý bod, že viete, že viete. Vnútorný svedok. Je to, keď Duch Svätý vám povie, že takto je, alebo takto nie je. Skrátka to viete a neviete, skadiaľ to viete. Viete, že toto je pravda a viete, že hento nie je pravda. Není to nejaký taký pocit, taký založený na emóciách, taký ako keby vonkajší. To je taký veľmi hlboký pocit v sebe. Nedá sa to veľmi dobre popísať, to treba naozaj zažiť a keď to zažijete, tak viete, že viete. Ale hovorím to naozaj nakoniec, pretože človek toto vie zobrať veľmi telesne a povie, že ja viem, ale že viem a to je ten vnútorný svedok, to je Duch Svätý, ktorý mi vydáva svedectvo, že to tak je. Písmo hovorí o tom, že dávaš mi poznať pravdu vo vnútri. Jeden americký preklad hovorí in a secret place, v takej tej komorke. A teda Pán Boh vám vie veci zjaviť tak, že vo vnútri, že viete. A to sa vám môže stať aj pri čítaní Biblie, že budete čítať a zrazu čítate nejaký verš a vo svojom vnútri tomu naozaj rozumiete. A to je v podstate aj vnútorný svedok. A teda toto bolo takých 5 bodov, ktoré spolu súvisia, určite sa neriate iba jedným, ale majte ideálne všetkých 5, minimálne všetky 4 na to, aby ste vedeli určiť a rozsúdiť výklad, či je správny, či je nesprávny, či osoba to vyučuje len tak podľa seba, alebo nie. Verím tomu, že keby sa všetci týmto riadili, tak potom by neboli moc denominácie, lebo pravda je iba jedna, Boh Otec je iba jeden. A človek povie, áno, sú rôzne ľudské pohľady. Ale myslíte si, že Pán Boh má na jeden biblický verš rôzne pohľady? Má na to jasný jediný názor. On ako to povedal, tak to aj myslel. Len ľudia so svojimi nejakými vyučovaniami, vecami, ktoré boli do nich dané, si inak daný verš vysvetľujú. A teda cieľ je rozumieť tomu tak, ako tomu rozumie Boh, nie ako ľudia. A teda vás pozbudzujem, aby ste všetko takto, čo ste doteraz sa naučili, začali rozmýšľať, že či to sedí s tým správnym výkladom, aj keď teda to bolo podložené písmom, tak aby ste odnes vedeli, ako správne sa má vyučovať z Biblie na základe správneho výkladu z Biblie. Verím, že toto video vám pomohlo k tomu, aby ste mali väčšiu istotu, ako poznať pravdu a že budete vedieť odnes vykladať z Božieho slova. V ďalšom videu si budeme hovoriť rozdiel medzi starou a novou zmluvou. Povieme si taký pohľad, budeme si robiť také rozdiely človeka, ktorý žil v starej zmluve a človeka, ktorý žil v novej zmluve. Ak vás toto video zaujíma a nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa určite prihláste. Dovtedy čítajte Božie slovo, modlite sa a teším sa na vás v ďalšom videu. Pozdravujem vás Svätým Boskom.